Ten dnešný program bude mať také nejaké špecifika a trochu cítim takú povinnosť jedno špecifikum hneď predstaviť. Doteraz ste tu videli vždy jednoho spíkra a teraz prídu dvaja. Oni sú členovia komisie mesta Bratislava pre cyklistickú dopravu. Ale keď poviem tento jediný fakt o nich, tak možno to nie je úplne to najvýstižnejšie, pretože myslím, že ich vystihujú mnohé iné veci. Dano Duriš a Tomáš Peciar. Dano je človek, ktorý, pokiaľ viem, sa venuje viac internetovému marketingu, je to jeho vlastne profesia a kritizovanie a nastavovanie webových stránok je to, čo ho vlastne nejakým spôsobom živí. Je to ináč človek, ktorý aj stojí za stránkou Ďakujeme.sk, ktorá bola jednou z prvých vlastne takých prostredníctvom, ktorých bolo možné darovať niekomu niečo na Slovensku. A myslím si, že to robil dobre a robil to dobrovoľnícky. Tomáš Peciar je environmentalista, minimálne to študoval, aj keď teraz ho skôr asi živí nejaký dizajn a grafika, ale obidvaja sa venujú niečomu, čo je známe minimálne v Bratislave, ale verím tomu, že aj v iných mestách a voláme to pracovne cyklokoalícia. Je za nimi spústa dobrých nápadov a sú veľmi zaujímaví aj ako rečníci. Dano, Tomáš, nech sa páči. Jedna, jedna, dva, dva. Pum, pum. OK. Ďakujeme veľmi pekne za príjemné privítanie. V prvom rade by som vám chcel povedať, že nebudeme mať pre vás príbeh, budeme mať v podstate skorej taký návod, ako urobiť nejakú občiansku aktivitu, alebo ako s tým fungovať. Máme to nazvané, že ako rozbicyklovať Bratislavu a je tam ten otáznik, pretože vôbec to nemusí byť Bratislava a sú tam tie tri bodky, pretože vôbec to nemusí byť niečo naviazané na cyklistiku a je to jednoducho o nejakej komunite. Ešte by som k tomu doplnil, že Daniel Duriš, Tomáš Peciar, to je presne tak, ako rečník pred nami povedal, že to nemôže iba jeden, preto sme tu dvaja, lebo to nám dáva silu a preto si skáčeme do reči. A to kolektív, to je najdôležitejšie, lebo to sú tí ostatní ľudia, ktorí jednoducho sa do toho dali a pomáhajú s tým, takže aby sme ich menovali a dali im všetko kredit. Všetko to začalo na cyklojazde. Komunita je najdôležitejšie získať si komunitu nejakým štýlom, nejakou vecou. Presne, myslím si, že nebudem opakovať veci, ktoré tu hovorili rečníci predo mnou. My sme sa stretli práve na cyklojazde, lebo sme boli nasratí, že v Bratislave to pre cyklistov naozaj nevyzerá takisto dobre, ako v niektorých iných európskych mestách, nielen európskych. No a toto je vlastne taká protestná cyklojazda, možno, že nie až tak protestná, ono pre nás je to skôr aj taká oslava, kde sa prebehneme cez mesto po normálnych cestách, kde väčšinou chodia auta, mierne robíme zápchu a ukazujeme. No ale čo vyplynulo z tej cyklojazdy, že zrazu sa tam stretli ľudia, ktorí predtým bicyklovali úplne samostatne v Bratislave. My sme začínali asi ako malé deti, ako všetci a potom sme prestali a ja keď som došiel do Bratislavy, tak som úplne prestal, lebo som videl, že to sa tu nedá. Som si to myslel. Potom som nejak začal a tu sme sa zišli a zistili, že tak to nie som sám, nie je tu Tomáš iba ja, ktorý tu bicyklujeme, ale proste sú tu ďalších, ja neviem, 100 ľudí, 200 ľudí, ktorí pravidelne, denne chodia. Dnes už podľa našich výskumov je to až 1200 ľudí, ale to bolo to, tá motivácia, že tak poďme s tým niečo robiť, že však vadí to všetkým nám, že proste sa tu nič nedieje s cyklistikou. No a dôležité je proste vytvoriť aj online komunitu, pretože ako vieme, ľudia, hlavne v dnešnom rozlietanom svete, sa nikdy nestretnú na jednom mieste 20 alebo 10, aby si to vydiskutovali. Tak prvú vec, čo sme spravili, úplne neformálne sme založili mailing list na Google Group, spravili sme Google Docs, kde sa proste dajú zdieľať dokumenty a ako Tomáš povie, tlačové správy sa najlepšie píšu ako? Tlačové správy sa najlepšie píšu, keď máte zdieľaný dokument spolu so 4, 5, 6 ľuďmi. A teraz vypíšete jedno, za tým máte zelenú ikonku, pod tým píše odstavec niekto ružovou ikonkou a pod tým píše niekto odstavec oranžovou ikonkou. Najlepší spôsob, normálne vás to akože ťahá dopredu písať. Tlačová správa je za 2 minúty hotová. Asi tak. Ešte predošlému slajdu, poprosím ťa. Veľmi dôležité pre nás bolo, aby sme ostali apoliticky, lebo blížili sa komunálne voľby a snažili sme sa všetkých ľudí, ktorí majú nejaké politické ambície, kariéry alebo také niečo nejako neprizvať medzi seba. Avšak, veľmi dôležité je sa dostať k tým politikom, keď už raz máte tú komunitu, iniciatívu.
A dá sa začať tak, že im napríklad napíšete e-mail, hej, napísať e-mail, čo to je na minister, napríklad. Minister zavináč, envir.gov.sk, najjednoduchšie je napísať e-mail. Dobrý deň, videl som vás v novinách odfoteného s vašimi 4 deťmi na bicykli. Chceli by sme sa stretnúť a porozprávať sa o tom, že čo by sme mohli spoločnými silami spraviť pre rozvoj cyklodopravy na Slovensku. Tuto to konkrétne zafungovalo s tým e-mailom, ale ak by to náhodou nezafungovalo, tak vždy ten doporučený list, to je tá úradnícka vec. Jednoducho použijete tú úradnícku vec proti tým úradníkom, že im pošlete ten doporučený list a oni ho už musia zakatalogizovať niekde, proste sa ním zaoberať. Takže to je niečo, ako sa dá dostať. A dôležité je proste zmieniť v tom e-maile, v tom liste, že teda máte nejaké konkrétne riešenie, návrhy a nie je to iba nejaká sťažnosť a kričanie z kúta. Získať mediálnu pozornosť, s tým asi máte viacerý skúsenosti, práve spomínané posielanie tlačových správ, ale ja by som odporúčil taký hack jednoduchý, že určite ste chodili všetci na základné, na stredné školy, možno, že máte nejakých kamarátov, ktorí sú teraz v novinách alebo robia v nejakých časopisoch, či už fotografov alebo korektorov, je to jedno, normálne napísať im, že mám toto a toto, riešim toto a toto, vieš mi s tým nejakú pomôcť, určite sa nejaký nájdu. A dôležité je vlastne vytvoriť si taký zoznam novinárov, pozrieť si, kto o čom písal, vytipovať si a napísať, alebo urobiť si teda tie e-maily zozbierať a potom im posielať tie tlačové správy. A ak by ste mali problém začať, tak my vám v kľude pošerujeme ten náš. Je venovaný hlavne na Bratislavu, ale dá sa aj iné. Treba si budovať značku. Ideálne s komunitou, čiže vyhlásiť nejakú súťaž, či už na tom spomínanom sociálnom, alebo nejako, máme tu logotypy, ktoré môžu byť 10 rokov používané. Máme tu útok Marsu na Bratislavu na cyklistov. A dôležité je jednoducho zapojiť tých ľudí, sú tu proste menej podarené loga, viac podarené a je tu potom finálne logo a je tu dokonca nejaký slogan a symbol, ktorý používame dodnes. A je dobre to robiť súťažou. Dajte všetko na web, to je logické možno pre väčšinu z vás, ale ešte stále možno niektorí ľudia podceňujú, jednoducho majú nejaký web, je statický, nič sa tam nedieje. Hej, treba tam proste buď blogovať, písať nejaké krátke zápisky, alebo si spraviť aspoň na začiatok stránku na Facebooku, konto na Twitteri, proste využiť všetky možnosti. To bola petícia, ktorá nám vyzbierala nejakých 3500 podpisov, hej, ktoré sme potom dali primátorovi. A dôležité je publikovať, to sa dozviete asi vo workshopoch, potom aj pekné fotky, videá, proste niečo, čo tých ľudí pritiahne, nielen texty, hej, hlavne na Facebooku. Definujte si spojencov a protivníkov, máme tu jedného spojenca, máme tu jedného protivníka. Pán kapitáne, nebudem vás teraz menovať, ale v podstate je to veľmi jednoduché, keď nájdete človeka, ktorý vám stále hovorí, ako sa to nedá, ako je to zlé a neviem čo, tak nestrácajte s ním čas, choďte skúsiť vy hierarchicky o jedno vyššie a napísať jeho nejakému nadriadenému, že máme takýto problém, tento pán nevie o problematike nič, dokonca nevie ani zákon z novembra 2011. V podstate toto bolo konkrétne nejaká obhliadka, kde sme navrhovali cyklotrasu asi pred rokom a pol a tento pán bol veľmi teda neprístupný, takže potom sme išli za jeho nadriadeným a zrazu sa veci pohli dopredu. Využite svetové trendy a príklady, je to logické, proste treba prinášať, cestujete, pofoťte si tie veci, na čo sa zameriavate, hej, ja chodím, Tomáš chodí, keď cestujeme, tak vždy si pofotíme nejaké zaujímavé riešenia vo Viedni, Bruseli, proste v Londýne, hoci kde, ako tú cyklistiku riešia, pretože jednoducho tam sú naozaj o 20-30 rokov popredu, začali to riešiť v 70. rokoch, proste veci, ktoré my by sme sa tu rozmýšľali, potýkali sa s nimi, oni majú dávno vyriešené, preberme proste hotové riešenie. Ušetríme pol roka času a je to veľmi jednoduché. Inak na fotke vlastne toto je z tej komisie, o ktorej Ivan hovoril, je hlavný dopravný inžinier, potom primátor a potom poradca primátora pre cyklodopravu. Ja napríklad pravidelne, keď idem niekde preč do nejakého mesta, tak hneď hľadám na internetoch nejaký green transport alebo cycle, niečo NGO, idem tam, zazvoním alebo pozriem si, zoberiem letačíky, pokecam s nimi a už len to má akože posúva. Tá komunikácia. Zoficiálnite sa. To je na rozdiel od toho, čo hovoril Matúš, tak my sme už dosť potrebovali sa zoficiálniť, urobiť občianske združenie, lebo naozaj sme potrebovali nejaké granty získať, nejaké veci, aby sme mohli oficiálnejšie niektoré veci robiť. Otvára to dvere. Otvára to naozaj dvere, to je asi k tomu všetko povedané. Nejaká iniciatíva na začiatok, komunita je fajn, ale to združenie vám dáva proste ďalšie možnosti, čo väčšinou ako neformálne nejaká komunita nemáte.
podporujte komunitné projekty, to je veľmi logické, pretože akákoľvek komunita ľudí, ktorá možno doteraz o vás nevedela, v momente, ako sa naviažete na nejakú proste prebiehajúcu akciu alebo na nejaký komunitný projekt, priťahnete ľudí okolo seba, ktorí sú tej téme nejak zainteresovaní, zaujíma ich a dozvedia sa o vás. Toto je napríklad cyklokuchyňa, ktorú robíme už skoro 2 roky. Najprv sme začali v KC Dunaji robiť raz za 2 mesiace nejaký takýto event s zaujímavými cyklistickými vecami. Skončilo to tak, že každý týždeň v stredu opravujeme bicykle v Imke. Čiže môžete aj dneska si prísť opraviť za nejaký benefitný príspevok bicykel a vždycky si tam dobre pokecáme a je tam zábava. No, toto súvisí s tou komunitou, jednoducho známe akcie, ktoré prebiehajú ako Európsky týždeň mobility, ktorý my sme teda sa nám podarilo aj naštartovať v Bratislave, ale zároveň sa k nemu aj v rámci Európy pripojiť. Je jednoducho na očiach, hej. Každý rok ten jeden týždeň v polovici septembra všetky médiá sú ako súpy a idú po tom, že tu je cyklodoprava, tu je cyklistika, tu sú kolobežky a neviem čo. A to je jednoducho vec, ako sa zviesť a zároveň sa trochu spopularizovať si tie svoje aktivity a potom to zaujme tých ľudí a dozvedia sa o vás. Je veľmi dôležité dostať sa na ulicu, lebo naozaj v cyklokolici je strašne veľa ľudí, ktorí robia takú tú prácu, ktorá není vidieť, hej, pripomienkovanie EIA projektov, blablabla, 1 300 000 vecí dokumentačných, ale dostať sa na ulicu to vás robí viditeľnejšími a potom idú tie médiá, lebo pán Ďurkovský urobil Európsky týždeň mobility takým štýlom, že na železnej studničke spravil koncert pre Kuliho. A prípadne znepriaznil viedenskú cestu pre cyklistov. Jasné. No, zapojte súkromný sektor, to je ďalšia vec v momente proste, ako budete komunikovať s nejakými inštitúciami štátnymi a komunálnymi, zistíte, že oni sú strašne liknavé a neflexibilné a naopak ten súkromný sektor, ktorý tie peniaze, nemajú ešte dokonca peniaze, to bude ich výhovorka klasická, pritom teda neviem, kam idú tie dane, ale keď zapojíte súkromný sektor, oni tie peniaze majú a zároveň sú flexibilní. U nich proste netrvá postavenie takéhoto stojanu. To nie je práca na 20 úradníkov na pol roka, je to práca proste na 2 týždňa, stojí to tam. Čiže jednoducho ich oslovte, Tomáš povie možno k tomuto konkrétnemu stojanu. Napríklad tento stojan sme chceli spraviť na doslovnom námestí, tak sme naozaj obehali každý jeden kancel na tom hviezdku, všade sme sa dozvoňovali, v podstate sme išli takýmto štýlom. Nikto nám nedal nič, ale až nakoniec to zafinancoval Slovnaft, čiže súkromný sektor to ostalo, ale bolo okolo toho pekný príbeh. No a aby sme už nezdržovali, tak len túto také premeny mesta, ktoré my sme mysleli, že však to sa musí dať za 2 mesiace, nie? No a už sú 2 roky, takže, ale postupne to teda ide. Tak tu vidíte nejaké, na Viedenskej sa spravila vlastne cestička obesmerná pre cyklistov. Tu je nový pruh na Špitalskej, ktorý ešte možno aj dnes značia, to musíme sa tam ísť pozrieť. A tu sú potom nejaké teda piktokoridory, tiež veľmi nový prvok v Bratislave pod Starým mostom. Námeste z SMP pred hlavnou poštou, kde pravidelne o tento strom, tuto bol zaparkovaný bicykel a podobne, tak konečne tam ľudia majú kde parkovať bicykle. No a to je Ružinou nami osobne vyvesené smerovníky pre cyklistov a taký príbeh sa k tomu viaže. A to som nemal použiť to slovo, že? Ale. Taký príbeh sa k tomu viaže, že tam ideme teraz, neviem, v pondelok na nejakú poradu, kde si nás volajú na koberček, že ako tieto smerovníky, že čo to tam má byť. Áno. Je to normálne, je firma, ktorá vyrába značky, čiže použili sme tu, neriešili sme to tak, aby to trvalo 2 roky, ale vyriešili sme to trošku rýchlejšie. No, vzhľadom na to, že sa nám blíži posledný piatok mesiaci, tak by sme vás chceli pozvať na Critical Mass, čo je klasická cyklojazda, vždycky posledný piatok v mesiaci, o 6. večer na námestí SNP. Tak to všetko začalo, čiže takto nejako môže pokračovať. A ešte by som vám chceli pustiť krátke videjko. Ja sa ešte pozerám na tých technikov, že či je šanca, že ho aj uvidíme. A oni sa pozerajú na mňa. Ale neviem vyčítať z toho pohľadu, že či to je skôr áno, alebo skôr nie. Tak vám ho ešte vieme pustiť raz. Someday you wish upon a star with a
Cyklokoalícia.